Je 1. marcová sobota a my práve mierime do Urban Spaceu. Aha. Porozprávať niečo o novej S9. Ja o tom nič neviem, lebo ja o tom nič neviem, pretože ja na rozdiel od tohto copaného bukvičáka Servus, ja ju ešte nemám. Ja mám akože Note 8. Ju ešte nemáš, ale keby ju máš, no, čo by si nakrútil na super slovno? Asi vieš čo, asi by som si dal také, že by som sa... Asi pravdepodobne akože miloval z Vancouverom a dal by som to... Ale to musí byť niečo super rýchle, áno, aby to, musí byť no veď presne. Natočil by som podľa mňa akože dvoch králikov, samicu a samčeka, lebo králici... Ukáž, jak by to vyzeralo na slovmo. Poďme na to. Ideme na to. A to je uzatvorená spoločnosť. Áno. Som rád, že ste teda došli aj napriek tomu, že ste mohli fakt byť kdekoľvek inde a vy ste sa rozhodli byť tu s nami, tak to si nesmierne vážime. To je taká formulka, je to prázdna fráza, až tak som to nemyslel úprimne, ale som rád, že ste samozrejme, že tu. Ruku hore, kto dostal teda odo mňa včera tú pozvánku a reflektoval na to. To je celkom dosť. Prvé asi, čo vám spomeniem, je asi dizajn, čo sa týka dizajnovej stránky. Neviem, či si všímate, alebo sledujete nejaké médiá, čo sa týka v rámci dizajnu. Ale vyhrali sme napríklad aj Android roka minulý rok, čo bola nejaká súťaž, kde hlasovali ľudia na Slovensku. Prinášame nové farby tento rok, neviem, či ste videli nejaké farby, ktoré prídu, ale napríklad od 16. marca bude dostupná čierna farba, modrá farba a nová je tam lilac purple. Aj emoji, tie vlastné emotikony, ktoré už tiež boli spomínané. Chalani to dealuje. Viem, že veľa ľudí napríklad to kritizuje a prvá vec, čo sa zamyslíte, prečo by sme chceli vytvárať vlastné emoji. Trochu veľmi, tak uvidíme, jak to spraví. Nastavil som si, že som muž, vyberáte si muž, žena, samozrejme. Teraz spravila klip môj tvár, viete si vybrať farbu pleti, teda tmavšiu, blečiu. Presne, čo už bolo spomínané, najväčší význam, čo vidíme, je vylepšenie hlavne fotoaparátu. Preto sme priniesli nové funkcie. Napríklad je tamto super spomalené video, čo už Boris spomínal, 960 fps alebo 960 frameov za sekundu. Čo je ale veľmi dôležité, nie je to tak, že vy musíte vystihnúť ten moment, kedy chcete spraviť to spomalené video. Ale máte tam jednoduchý rámik, ako keby v rámci toho fotoaparátu, tak to je horšie do ostrenia, ukážeme si to potom na lepšom svetle, ale v rámci tej kocky alebo toho rámika si označíte čas obrazovky, kde má prebehnúť ten pohyb, automaticky, keď tam prejde ten pohyb, vytvorí to slow motion. Bixby prešlo aktualizáciou, je tam Bixby 2.0. Napríklad, keď snímate nejaké jedlo, tak vypíšem vám, koľko má kalórií. Sú tam jedlá, ktoré sú stanovené alebo ktoré sú najviac používané v rámci sveta. Môžem jednu otázku aj ja? Samozrejme. Že v prípade, že týmto akože turbomoderným dvojjadrovým Fly Dragon 580 Snapdragon 10 nanometrov technologickým fotoaparátom odfotím nejaký hambatý obrázok. Áno. Ale vymažem ho. Naozaj sa vymaže? Naozaj sa vymaže. Ale nie, že je niekde v zálohe, niekde nie, akože... Nie, nikde v Koreji, nie je v zálohe. Nie, určite? Ak nemáš nastavené ukladanie na nejaký cloud, tak určite nie, automaticky. OK, musíš si to asi zrušiť. Milý Saifa, teraz ti predvediem, ako vyzerá spomalený záber. Môžeš. Tak, ešte si pustila. No, priateľe, takže náš spoločný workshop sa pomaličky, ale iste blíži k záveru, ale máme tu ešte pre vás jedno prekvapenie. Som zvedavý jednak, že čo ste nahrali a je asi celkom jasné, že každé to video bude stáť za to, tak poďme sa pozrieť prvé. Wow, dobre, toto sme zaiskovali trošku, výborné. Páry štoky od Bielica, účest stále drží. Oh,
určite mi dáte za pravdu, že keby sme teraz mali tu na my s Marekom a s Borisom akože debatovať o tom, že ktoré bolo lepšie, tak sa tu skôr či neskôr pohádame, pobijeme a myslím si, že by to bolo podľa mňa skôr na škodu. Takže preto som zámerne rozdal tie listočky, hovorím si, že spravíme to tombolou. Hej, nech je to fair, nech je to nejaká náhoda, súhlasíme? Súhlasíte. Máme v ruke jeden listoček. Dobre, je to napínavé teraz. Dámy a páni, novú S9 získava číslo 6! Blahoželáme, samozrejme. Ja ako notár to viem dokonca aj overiť, hneď. Á, výborné, super. Skvelé, je to číslo 6. Ďakujem. A tu je zlisovaná S9. Musíš ju zalieť vodou a nabodka, takže všetko dobré. Ďakujem. Blahoželám. Odkiaľ si inak? Z Osenca. Z Osenca, tak si nemeral až takú dlhú cestu. Páčilo sa, bolo to v pohode? Jasné, super akcia. Skvelé, to sa veľmi teším. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne, veľký potlesk tomto mladému mužovi, ktorý číslo 6 získal novú S9. Môžeš sa sadnúť tam, už to potom všetko doriešime. Vzhľadom na to, že sme náš čas v podstate o 2 minúty len preskočili, žiadne veľké drámy. Chcem sa vám fakt poďakovať za to, že ste prišli. Dúfam, že to stálo za to, aj keď ste merali cestu zo Spišskej Novej Vsi, veľký potles pre nich, lebo toto je... Nebojte, ostávate nocovať v hlavnom meste, alebo idete späť? Ostávaš nocovať. Pozor, tu si vo veľkom meste, byť nebezpečný. Vo veľmi malom veľkom meste, samozrejme. Dobre, takže sa lúčime, ďakujeme veľmi pekne. Užívajte samozrejme, že telefóny, ktoré máte, keď náhodou budete mať S9 potom, tak asi sa budete z toho tešiť, lebo budete o nej vedieť naozaj niečo viac. Tak všetko dobré, ďakujem, že ste tu boli a ešte pekný víkend si želáme. Čaute.